Takže čauko ľudia, som tu zase ja, Belzy. A zase ďalšia súťaž odo mňa. Tento raz o CS-ko. O čo vlastne môžete vyhrať. Vyhráte mám aj CS-ko, 1-6 klasické. A je to vlastne balíček aj s kondíciou 0. Čiže nevyhráte iba CS-ko. A teraz mi to troška laguje. No, ale pravidla už určite viete, sú napísané v popise, nebudem to teda sa hovoriť. Čo by som ešte povedal? No, prečítajte si popis hlavne. Súťaž skončí vtedy, keď tu bude prihlásených 30 ľudí. Čiže keď tu bude 30 ľudí, končí hlasovanie a začína vyhodnotenie na to, či potom. Lol, videli ste tú Edu? Lol. No, tak. To je asi všetko, čo by som vám chcel ešte povedať. Lol, ďalšia Eda. No, dobre, takže to je všetko. Čítajte ten popis a dodržiavajte pravidlá, idem si to tentokrát overovať na konci pri vyhodnotení. No, takže. Čo by som ešte to, jak blbo ukončím to. Želám veľa šťastia, to by som nebol ja, kebyže to ja nepoviem. Čiže ja mám veľa šťastia. A veľa šťastia hlavne. Dobre, tak čauko ľudia.